bol najlepší z najlepších. Si ako šelma, len niečo sa vetríš a potom ťa zaujíma krv. No stal sa vyvrhelom. Nemáte rád autority, systém a právnikov. No keď je v ohrození život jeho céry. Chceš to prežiť? Chcem. Musí sa znovu vrátiť. Zdravím vás. Do akcie. Tom Cruise. Zväčša pracujem sám. V akčnom thrilleri som zvyknutý byť sám. Jack Reacher 2. Nevracaj sa. V piatok o 20:30 na Markíze.